tak vítam vás pri predpovedi. V týchto chvíľach už na územie Slovenska začína prúdiť chladný vzduch od severu nad naše územie, a to medzi tlakovou výšou nad západnou Európou, ktorá sa k nám postupne od západu rozširuje, a tlakovou nížou nad severovýchodnou Európou. V súvislosti s rozširujúcim sa výbežkom tlakovej výše od západu očakávame v našej oblasti silný vzostup tlaku vzduchu až takmer 20 hektopaskalov za 24 hodín, a to medzi štvrtkovým večerom a piatkovým večerom. V priebehu víkendu už očakávame zmenu v počasí, a to v tom zmysle, že bude cez strednú Európu od západu ďalej na východ postupovať tento teplý front, za ktorým k nám začne od západu prúdiť teplý vzduch. To sa prejaví najmä vo vyšších vrstvách ovzdušia, postupne aj v nižších polohách. Prílev teplého vzduchu bude pokračovať aj na začiatku budúceho týždňa, a to potvrdzuje v podstate aj ansámblová predpoveď teploty pre oblasť juhozápadného Slovenska. Môžeme vidieť, že najmä okolo 20. decembra je tam aj pomerne malá neurčitosť predpovedí a teplota vzduchu sa dostane v hladine okolo 1400 alebo 1500 metrov nad nulu. Potom je náznak nejakého ochladenia v priebehu budúceho týždňa. Keď sa pozrieme detaľnejšie na počasie v jednotlivých dňoch, tak v piatok očakávame, že bude na území Slovenska prevažne malá, ale na severe a východe až veľká oblačnosť. Zrážok nebude veľa, vyskytnú sa ojedinele, a to najmä na severe, a budú väčšinou vo forme snehu. Teplota vzduchu v noci bude v intervale od 3 po minus 7 stupňov Celzia. Maximálna denná teplota 2 až 7 stupňov, chladnejšie bude v severnej polovici územia na Horehroní a Dolnom Spiši, kde očakávame teplotu v intervale od minus 3 po plus 2 stupne Celzia. V sobotu bude oblačno až zamračené, ale miestami bude aj zmenšená oblačnosť. Zrážky sa vyskytnú najmä v Žilinskom kraji a na východe, kde ich očakávame na viacerých miestach. To skupenstvo bude rôzne. V polách do 500 metrov sa vyskytne aj dážď, nad 500 metrov by malo väčšinou snežiť. V noci bude väčšinou mrznúť, teplota vzduchu bude v intervale od 0 po minus 5 stupňov, ale v údoliach klesne teplota na minus 6 až minus 11 stupňov Celzia. Maximálna denná teplota vzduchu bude potom od 0 po 5 stupňov, ale teplejšie bude v južnej polovici západného Slovenska a zriedkavo aj na juhu stredného Slovenska, kde očakávame maximum 5 až 8 stupňov. V nedeľu bude na území Slovenska polojasné až oblačné počasie, miestami však rátajte aj s nízkou oblačnosťou alebo hmlou, a najvyššia pravdepodobnosť hmiel a nízkej oblačnosti je na východe územia. Zrážky naďalej očakávame len zriedkavo a v tých nižších polohách budú zväčša vo forme slabého dažďa alebo mrholenia. Sneženie sa postupne presunie do vyšších polôch. Najmä v nočných a ranných hodinách sa môže vytvárať aj poľadovica. Teplota vzduchu v noci bude okolo 0 a maximálna denná teplota vzduchu od 0 po 8 stupňov, pričom tých 8 stupňov očakávame na juhozápade územia.